Michala Burtlíka. Bobo, dnes sme absolvovali duel proti Nováčikovi z druhej ligy v Stupave. Napriek tomu, že s Nováčikom mali až priveľa šancí, napriek tomu iba jeden gól. Si spokojný s svojím dnešným výkonom? Áno, som spokojný. Celkom sa mi darilo. Dneska bolo to, som povedal, o 100% lepšie ako proti Nitre. Aj chalani v obrane už oveľa lepšie bránili a mne sa podarilo chytiť pár striel. Som sa chytil, takže určite som spokojný dneska. Zajtra proti Dragoncu, ako vidíš tento zápas? Tak tieto zápasy sú vždy veľmi vyrovnané. V minulej sezóne sa skončili obidva remízou. Takže určite to bude vyrovnaný zápas. Keď sa hrá na neutrálnej pôde, možno budeme mať troška výhodu. Nebudeme mať také silné publikum. A myslím si, že keď zahráme dobre do defenzívy, tak ako vieme, tak určite nejaké body získame. Videl by si hlavný problém nášho týmu v efektivite, keď sme v Stupave dali iba 4 góly, zajtra proti Dragoncu budeme mať menej priestoru na vytváranie si šancí? Tak myslím si, že šance si vytvárame. Problém je zatiaľ troška v premieňaní možno, ale určite sa to lepší, keď sa budeme viac sústrediť na tú streľbu. A čo by si nakoniec odkázal svojim obrancom, čo ti pomohli, v čom ti naopak pomohli? Tak myslím si, že dneska bránili celkom dobre až na druhú polovicu druhej tretiny, kde tam bolo troška zmetok a dostali sme aj ten gól, ale inak nič. Myslím si, že boli dneska perfektní. Díky Bobo, veľa šťastia. Díky.